Môj obľúbený zase to není ani, neviem, či to je vtip, lebo to pochádza z Ameriky a oni nie sú vtipní, ako na náš spôsob. Lebo my keď sme mali divadlo v Partizánskom, tak niekto povedal niečo akože vtipné a jeden kamarát mi hovorí, že Luky, ty máš najlepší trápny humor, aký som počul. Niekedy Angličania napríklad, Angličania a Američania majú taký iný akoby humor, že tak to bol taký kvázi vtip, že v New Yorku vypadol úradník z mrakodrapu nejakého 112. poschodia. Všetci tí úradníci na tých poschodiach sa zbehli k tým oknám a jak išiel okolo každého toho poschodia, tak sa opýtali, tak ako, hovorí, zatiaľ je to dobré. Tak vyzerá náš život. A to si niekedy neuvedomujú ľudia, že my sme takto, že zatiaľ je to dobré, ale musíme niečo s tým robiť. Tak sa pomodlíme. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, ďakujeme Ti za prostredie, v ktorom sme zakomponovaní, v ktorom sme vyrástli. Ďakujeme Ti za dedičstvo cirkvi, farností, biskupstiev, kostolov, všetkého toho, čo vybudovali ľudia pred nami, ktorí chodili s Tebou, ktorí mali vieru. Ďakujeme Ti za všetky veci, ktoré nám pripomínajú túto prítomnosť cirkvi a Božieho kráľovstva tu na zemi. Keď prechádzame týmito krajmi a vidíme tie kríže pri ceste, alebo vidíme tie veže kostolov v obciach, mestách. Pane, zároveň Ti predkladáme svoju takú bolesť v srdci, keď vidíme, ako ľudia nepotrebujú Teba, ako ťa nepotrebujú, ako sú naučení žiť v tom rozmere len akoby bežného života. Tak Ti, Pane, prosím, aby si na tomto dedičstve zapálil taký nový život v duchu pre nás. Aby sme kdekoľvek chodíme, kedykoľvek prichádzame do spoločenstva veriacich, do chrámu, kedykoľvek sa dotýkame veci, ktoré sú v cirkvi, aby naše srdce horelo Tvojim ohňom. Aby sme sa znovu stali ako spoločenstvo príťažliví pre ľudí, ktorí hľadajú spásu, ktorí potrebujú oslobodenie, uzdravenie, bratskú lásku. Prosíme, Pane, vyzbroj a požehnaj tento Boží ľud tu, na tomto mieste, týchto ľudí, ktorí sú tu. Vyzbroj ich Tvojimi darmi pre službu blízkym, s ktorými žijú a pre službu ľudí, ktorí sú v ich okolí. Aby ich spoločenstvo, ich miestna cirkev prekypovala takým Božím darom, Božím životom. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Samozrejme, že my nevieme za tento čas urobiť nejakú systematickú látku od A po Z, ale predpokladáme, že ste ľudia viery a zorientovaní v náuke cirkvi, v tých pokladoch viery, ktoré máme, ale chceme niektoré veci zapáliť tak vnútorne, ktoré vám pomôžu si viac uvedomiť vždy v tom, čom žijete, byť viac otvorení tej skutočnosti Božieho kráľovstva pre váš život. Bolo by to úžasné, keby sme vedeli sa každý deň tak vnútorne sústrediť. Skúste to niekedy zabojovať, ja to skúšam, nedá sa mi to vždy, nie je to vždy. Ale skúšam to vždy urobiť, ale nejde to vždy. Ale Boh není taký, že povie, dneska sa ti to nepodarilo, to vôbec nevadí. Že si uvedomiť proste stále, zastaviť tu akoby ten čas v srdci a si uvedomiť, že Pane, chcem patriť Tebe a chcem robiť to, čo Ty chceš robiť. Chcem, aby si Ty ma naučil vidieť to, čo chceš, aby som videl. Mne sa to niekedy tak stane. Veľmi bojujem, keď idem do kostola. Vždy je to akoby ťažšie tam, kde ste doma. Lebo tam máte tých svojich duchov, démonov, tie
nie tých ľudí, tí sú v poriadku, ale tú opozíciu duchovnú máte tam doma. Tí démoni sa nestihnú všetci presunúť so mnou sem, ale vy tu máte zase tých svojich. Hej. Takže ja sa tu cítim možno lepšie ako vy teraz. Ale zase keď prídem domov, tak to môže byť naopak. A vždycky, keď idem do kostola spovedať a potom mám omšu, stále sa po ceste cez križovatky, keď idem, mám tam 2 križovatky, musím prejsť. Modlím, aby som nešiel ako človek zotrvačný v tých telesných mysleniach, tých veciach, ktoré keď prídem, hneď na mňa padnú. Že zbadám tých istých ľudí s tými istými nedostatkami, s tými istými ľuďmi, ktorí prídu na spoveď s tými istými vecami a keď to zapnem ako nesprávnym spôsobom, hneď je všetko akoby to Božie preč. Tak sa modlím, hovorím, Bože, daj, aby som videl to, čo Ty chceš, aby som videl. Daj, aby som počul to, čo tí ľudia hovoria naozaj. A potom sa snažím si uvedomiť, že každá jedna vec, ktorá môže vyzerať banálne, z Božieho pohľadu môže byť dôležitá. To stretnutie so mnou a s tým človekom a medzi nami Boh. A toto mi pomáha. A to musím robiť vždy. Nefunguje mi to tak, že dneska to urobím a potom sa to so mnou nesie týždeň. Dneska to urobím a zajtra to zase nemám. Musím sa znovu do toho vstúpiť, akoby do tej viery vstúpiť. Takže chodiť vierou môže sa zdať byť ťažké niekedy. A veľa ľudí na tom je sklamaných, keď niečo prežijú s Bohom, že potom to odíde. Ale my musíme dávať pozor na to, aby sme neverili iba tomu, ako sa cítime, ale aby sme verili tomu, čo hovorí Ježiš. Raz som si uvedomil, že prečo hovorí Pán Ježiš, že musíš zaprieť seba. Ľudia to niekedy tak chápu, že musíš sa zaprieť. Viete, čo to je sa zaprieť? Že nedám si dneska kávu, budem trpieť. Nebudem jesť, aby som sa zaprel, že to vydržím. Ale on hovorí, že nie, že máš sa zaprieť, ale zaprieť seba. To znamená, je to podobné, ako keď hovorí Božie slovo, že zlorečený človek, ktorý sa spolieha na telo, spolieha na človeka, svoju nádej vkladá do tela. Čiže my keď dávame nádej do seba, do svojich schopností, do svojej nejakej nábožnosti, do svojich úmyslov, do svojich predstav, nestačí to. Ty musíš dať nádej do Pána. Prečo je to tak? Lebo ja som hriešný človek, aj keď som znovu zrodený, vykúpený, stále mám v sebe toho starého Adama a stále si poviem, že jak si môže ten starý Adam, prefíkaný, so sklonom k hriechu, telesnosti, svetskosti, čokoľvek sa dá vymenovať, ako si on sám môže stanoviť nejaké kritérium, že čo chce dosiahnuť. Ako si môže hriešnik sám stanoviť, že čo to vyzerá v jeho očiach byť dokonalý napríklad. Hej. Nemôže si to stanoviť. Ty musíš seba dať nabok a musíš počúvať, čo Pán hovorí. Len on ťa môže urobiť dokonalým. Jeho prítomnosť, jeho láska, jeho konanie v tebe ťa môže urobiť dokonalým. A druhá vec je, som si tak uvedomil, raz mi to tak zaplo, keď som akurát mal kázeň a ma to vyrušovalo, lebo niekedy sa stane, že hovoríte a zrazu Boh hovorí veci o vás. Musím sa ich potom, jedno hovorím a druhé si musím zapamätať, aby som na to nezabudol. A som si vtedy uvedomil, že prečo hovorí Ježiš, že musíš zaprieť seba, no lebo ja som vierolomný. Ja sa nemôžem spoľahnúť na seba, ani Boh sa na mňa nemôže spoľahnúť, lebo som vierolomný. Každý človek je vierolomný. To znamená, dneska je, na ňo spoľah a zajtra nebude. Dneska chce niečo a zajtra to nebude chceť. Dneska sa cíti horlivý a zajtra bude zdeptaný. Hej. Dneska Bohu poviem, že amen, aleluja, zajtra mu budem možno vyčítať, lebo budem to zle cítiť nejako. Nemôžem sa na seba spoľahnúť. Ja sám sa na seba nemôžem spoľahnúť. Tak ako by sa mohol Boh na mňa spoľahnúť. Hej. Boh môže sa spoľahnúť na mňa len v tom, že veríš mi? Tak poď za mnou. V tom sa môže spoľahnúť. Čiže my môžeme mať nejaké predstavy, ale to nestačí. My môžeme mať nejaké túžby, ale nemusí to stačiť.
Hej, my musíme chcieť to, čo Boh chce, aby nám to dal, ukázal a to prekonáva všetky naše očakávania. Preto aj život viery nie je len ľudský výkon. Nie je to len výkon človeka, jeho rozumu, jeho vôle o Bohu, ktorý je niekde v nedostupne. Lebo takáto niekedy je predstava, napríklad svetskí ľudia majú takúto predstavu o človeku. Ja keď som bol ateista, tak som mal takú predstavu o veriacich proste, že tým, že neveríte v Boha, že On je, tak si poviete, tí ľudia si niečo myslia, že o nejakom Bohu, ale nemáte pocit, že oni ho majú. Ja keď som uveril, to bol šok pre mňa prvý. To znamená, že prvá rovina bola veľmi ťažká, 2 roky to trvalo, normálnych ľudských argumentov, ktoré, chvála Bohu, boli dostupné, lebo som sa stretával s človekom, s ktorým som chodil do školy a dennodenne sme riešili veci, ktoré on veril a ja som neveril. Môj postoj bol taký, že debatoval som s ním preto, lebo keď som neveril, že Boh je, tak mi ani nevadilo, že on v neho verí, ja som sa ho nebal. Tak som sa snažil ho prekonať v tých argumentoch. Keby som vedel, že Boh je, tak sa ani na ňo radšej nepozriem a ujdem od neho. Ale tým, že som bol bezbranný a som to netušil, tak som s ním kľudne debatoval o tom, či môže Boh byť, alebo nemôže. A bez toho, že by som si to uvedomoval, že idem šmykám sa pomaličky dole, že sa zvážam, tak som zrazu prišiel do bodu, keď som si uvedomil, že sa zrútili všetky moje argumenty a už nemám žiadne. A vtedy som si uvedomil, že obhajujem nič a že Boh musí byť. To bolo prvé a sa mi to začalo páčiť. Výborný život. Do školy, na prednášku, po ceste cigaretka, potom dobrá debata o Bohu, že aké to je fajn, že Boh možno je. To bol celkom príjemný život. A potom náhodne som sa zase s ním po škole, on bol Bratislavčan, ja som šiel na intrak, stretli sme sa na Michalskej Bratislave, šiel z antikvariátu a mal tam takú malú knižku a hovorím, kde si bol? A bol som si dať zviazať Nový zákon. Prepačoval som si z Talianska Nový zákon a to vtedy bolo vzácne, to sa nedalo, tak to sa veľmi o tom nehovorilo ani. A on hovorí, že čítal si to? Hovorím, nie, nečítal. Tak ti to dám. To bolo také zvláštne, niekto vám niečo len tak dá, tak som to zobral a začal som to čítať. Tam boli ešte žalmy za tým. No po pol roku čítania, ja som to čítal ako všetky knižky. Zo zvedavosti. Opaloval som sa v takej jame pri intráku, čo tam vybagrovali, lebo bola tam stavba, som sa tam, aby ma nikto nevedel, tak som si do tej veľkej jamy lahol, tam som sa opaloval, som chytal bronz. Hej, a poprizom som si čítal list Rimanom, ktorému som polovicu nerozumel. Ale stále som to čítal až do bodu, keď som si zrazu uvedomil, že verím v Ježiša. Zrazu niečo začalo fungovať vo mne také, že ja som nikdy nevedel, že ten Ježiš je taký. To som ani nevedel, kto to je. Nikdy som nemal predstavu, že vy vlastne potrebujete, aby vás niekto miloval, lebo ja som zistil zrazu, že veď on je na mojej strane. Ja keď som videl to, ako on jedná s tými hriešnikmi, s tými, o ktorých som si ja myslel, že Boh takých odsudzuje, a preto ho nechceme, my takého Boha nechceme, čo nás odsudzuje, lebo my tam nepatríme, my nechodíme do kostola, tak nás určite Boh nechce. Ja som zrazu zistil, že on mal konflikt s ľuďmi, o ktorých som si ja myslel, že je na ich strane a som zistil, že je na mojej strane. A zrazu ako to ma zlomilo do zatvorky. Skúste si niekedy predstaviť, ako vnímame ako veriaci ľudia neveriacich ľudí, či nie sme pred nimi uzavretí možno z nejakého strachu, že sú iní napríklad. Hej, čiže že ako keby možno aj z tej nejakej našej ľudskej predstavy si vytvárame taký svoj uzavretý svet, v ktorom sa cítime dobre. A nemáme žiadnu predstavu možno o tom, že Boh by nás raz chcel urobiť nástrojom, aby ľudia, ktorí dneska o ňom ani nevedia, v Neho uverili. Hej, ale aká by musela byť tá naša sloboda a viera v Ježiša a to nadšenie, aby takých ľudí sme dokázali nakaziť tým. A mňa taký človek nakazil. To znamená, že ja keď som sa hlásil do seminára, tak som stál vzadu kostole ešte furt. Gorálky som nosil na rukách a na krku také farebné a dlhé vlasy a bradu. A
keď som sa už prihlásil, tak dekan mi musel povedať, že mohlo by si už ísť, mi ju takto ukázal, že ako, hej, to by som sa mohol kus upraviť a mohol by si už ísť aj ministrovať, keď už ťa prijali do seminára, bo ja som to nikdy nerobil, ja som furt stal vzadu v kostole. Ja som ani nevedel, že čo tam budem robiť. A potom, keď už to vyhlásili, to museli vyhlásili to, že majú bohoslovca, že ja som sa prihlásil a jedna moja kolegyňa z roboty, teda kolegyňa mojej mamky, ale ja som tam tiež pracoval, to pánky sme robili, tak hovorí, no Anička, neviem, či ten Dušanko, vieš, sa hodí za kňaza vzhľadom na jeho minulosť. Hej? Čiže, viete, že mňa to takto sprevádzalo a mne to prišlo také, že akože to je smiešné, lebo mňa sa tak dotklo to, že Boh je, že mi to prišlo smiešné, ale jak som mohol vyzerať v očiach tých ľudí, ona o mne vedela, ma poznala, aký som. Hej? Čiže my môžeme byť veľmi uzavretí tej predstave a pritom jak budem pokračovať, že som došiel do bodu tým čítaním toho slova, že sa objavila taký svet, v ktorom som sa ja nevedel brániť. Ja som sa nevedel tomu brániť, že začali z môjho srdca akoby vychádzať na povrch tie predstavy, že čo všetko skrývam zo strachu, aké všelijaké pocity menejcennosti, strach zo života, obavy, o ktorých nerozmýšľam radšej, mám potlačené vzadu a zrazu on o nich hovorí otvorene. Ježiš. Nikdy som nemal predstavu, že toto je to kresťanské náboženstvo, že toto tí ľudia veria, čo chodia do kostola, že toto oni v sebe majú. Nikdy som si to nevedel predstaviť. Hej, a vtedy som zrazu zistil, že v Neho verím. A nevedel som, ako to mám robiť, ale som v Neho veril a dokonca som sa začal modliť. Proste nejako hovoriť k Nemu a tak. A to som netušil. Keby som to tušil, tak urobím čelom zada, utečiem, už tam neprídem, buď vystúpim zo školy, alebo čokoľvek urobím, som sa zachránil, lebo človek sa bojí veci, ktoré nevie mať pod kontrolou. Hej. A to som netušil, že môže sa stať, že zažijete situáciu, že máte pocit, že je tam a že nemôžete od toho ujsť, že vás to sa zrútite, že viete, poviem tak, že sa vám zjaví. Lebo začnete o ňom hovoriť ako o niekom, kto je tam, nedostupne, potom o niekom, o kom hovorí to písmo, potom máte zavreté oči a poviete niečo a viete, že on vás síce počuje, ale nemáte pocit, že ho budete vnímať, že je teraz tu. A to sa mi stalo potom, to sa mi práve stalo v tom prostredí charizmatickom, že zjavil sa mi tak Ježiš, že som ho nevidel, ale bal som sa otvoriť oči, lebo som sa bal, že keď ich otvorím, tak tam bude. Ale som vnímal, ako je skutočný, ako vie o mne, ako vie o všetkých mojich hriechoch, čo som robil v živote. A trvalo to asi minútu, ma úplne vnútorne rozvrátilo taká hrozná bolesť, že som v Neho neveril. Že celý život, čo ja existujem, a mal som 28 už na 29, celý život, čo existujem, on bol a ja som v Neho neveril. Som ho odmietal, tak to ma úplne zrútilo vnútorne, ale ja som to tak vnímal, že ako keď niekto na vás pozerá, vidí vám do srdca, neodsudzuje vás, ale vás miluje. A to sa neviete tomu brániť, som zrútil úplne. A vtedy som sa prebral z toho, utrel som slzy, lebo som reval, som sa prebral a vtedy som si povedal, že ja chcem ísť s ním, chcem byť jeho. Hej, nevedel som ešte, ako to bude, som mal 2 týždne do štátnic, že chcem byť jeho proste, hej. Tak toto spravilo to, že ja som nikdy nepochyboval o ňom už potom. Keď sa mi zle vodí, nikdy o ňom mám len taký stav, že napríklad mal som také ťažké obdobie, keď som robil na biskupskom úrade, keď cítite taký tlak, taký útlak, veci idú ťažko a je to aj duchovný útlak nejaký. A keď máte veľa takých ťažkých vecí, ktoré vyhodnocujete, že sú zlé pre vás a máte takú bolesť v srdci, ale nikdy som o ňom nepochyboval, že by bol, nikdy som mu nič nevyčítal, že na čo si ma tu dostal, keď teraz to nefunguje. Ja viem, že keď niečo nefunguje, je to preto, že môže to fungovať, len neviem ako. Vie to on. Hej, ja nikdy nemám k nemu výčitky. Mám len to, že napríklad nehovorím s ním. Hej, že keď to proste sa ma raz vtedy opýtal jeden z nami, že ako si na tom s Bohom, hovorím, vieš čo, počkaj, čo ja viem, máme tichú domácnosť. Hej.
Proste ja viem, že on je, ale ja ako keby čakám taký vzdeptaný a nejednám s ním, lebo ako keby neviem, čo mám teraz robiť. Hej. Musím počkať a to prejde a potom už zase je to v poriadku. Ale to sa mi nestáva často, ale vtedy sa mi to stalo. A nikdy som nemal také, že pochybujem o ňom. Že mám pochybnosti, že mu vyčítam. Hej, alebo to som nemal nikdy. To nemôžete mať. Lebo cítite tú nadvládu tej jeho existencie, že ako sa vy môžete s ním ako slovenský preklad je, že pravotiť. To neviem, také ako keby súdiť. Ako to môžete, to sa nedá. To vždycky prehráte, to sa nedá. Hej? On je proste Boh, hej? To sa nedá. Takže toto je veľmi dôležité a to spôsobilo to, že odvtedy stále zápasím s tým, že ako prežiť ten život v tej jeho úžasnej cirkvi s tými úžasnými ľuďmi, so všetkým tým, čo tam patrí, keď niekedy nechcú vidieť to, čo tam je, alebo nevedia vidieť to je niekedy ťažké. To sa mi stalo hneď, ak som prišiel do seminára, že proste som zrazu zistil, že mnoho z tých ľudí tam, ich ani nezaujíma to, čo by malo zaujímať o Bohu. Hej? Že ich napríklad zaujímalo to, že robiť tú robotu ako keby v cirkvi. Robiť tú prácu v cirkvi. Že vidíte stále že máme tie omše, máme kostol, máme proste to, hej, je to o Bohu, ale zrazu máte tú absenciu, že jeho vôbec Boh nefascinuje, alebo Ježiš, jeho to nefascinuje. Pamätám si, bol som tretiak a mal som kamaráta, spolužiaka 10 rokov mladšieho, lebo ja som mal už 10 rokov viacej, keď som šiel do seminára a on stále cvičil, teraz ja cvičím, ale ja len zachraňujem vek, ale on tedy cvičil v činkárni a furt jedol tvároch, a ležal tak na posteli a takto ako Rímania, hej, ležal na posteli a druhou rukou si dával tvároch do úst takej misky, aby proste mal svaly. A keď ja som mu hovoril o daroch ducha, tak hovorí, čo, to neexistuje. Tak som mu otvoril prvý list Korinťanom o charizmách ducha. On že, čo? Hovorím, tak tuto to máš. Že Boh toto robí. Čo? Taký bol ako z toho ohromený a odtedy ho to začalo zaujímať. A pamätám si raz, keď sme boli na jednej takej túre v Prosieku, tam sme boli v takom kostolíku sa modliť a on sa prvýkrát v živote modlil úplne inak a videl som, že ako keby sa modlil s takým otvoreným srdcom, ako keby mal ten vzťah k Bohu, ktorý tam je a on sa modlil takto, že Bože, daj nám poznať Ježiša v moci tvojho ducha. Spozornil, že Bože, čo sa mu stalo, hej, Marcelovi? Že daj nám poznať Ježiša v moci tvojho ducha. A potom sa stalo to, že my sme mávali v seminári po obede štúdium povinné a medzi tým bola prestávka, kde sme sa potom mohli navštevovať na izbách a dať si kávu a zase ísť na štúdium, to vždy muselo byť zavreté, ticho, nikto nesmel vyrušovať, lebo to bolo ako také silencium. A ja som išiel cez prestávku ku nemu na kávu do izby, a som takto zaklopal, otváram dvere, narazil som, tam mal stoličku za dverami, že čo, tak som takto nakúkol, on sedel na tej stoličke celý červený a hovorí, už to prišlo. Hej. A niečo sa s ním stalo, on sa tam modlil na tej stoličke a Duch Svätý ho naplnil a prežil úplne ten nový život s Pánom. Tak toto sú také veci, ktoré oni nás niekedy milia v tom, že my môžeme prežiť nejaké veci pritom také emotívne, silné, ale oni sú prchavé. Keď hovorí svätý Pavol o ovoci ducha, napríklad radosť, tak to nemusí byť taká tá explózia nejaká, niečo také tiché v takom bezpečí. Hej? Čiže musíme tomu veriť, že Boh robí veci, ktoré sa nás priamo dotknú, že Boh je s nami, že my nechceme o ňom len hovoriť, len o ňom čítať, my chceme zažívať to, že on nás miluje. Lebo my inak zahynieme. Máme toľko boja, toľko prekážok pred sebou. Keď si len pozriete, že predstavte si, že je nejakých 12 učeníkov alebo 120 vo večeradle teraz majú ísť do sveta. To je absolútna malá menšina iba. Čiže už to, keď si predstavíte, že my máme ísť do takého sveta veľkého a máme veriť Bohu a teraz proti ľuďom konfrontovať sa so svetom, ktorý ho odmieta, to môže byť ťažké. Ale predsa Boh to robí, že dáva ten svet do nás, ten Boží svet, ktorý nás od toho chráni. A ten svet je, že není sme len ľudia, ktorí hovoríme o Bohu, rozprávame sa nejako s ním a on je niekde tam, ale on to robí tak, že to Božie kráľovstvo je tu. A to sa deje skrze Ducha Svätého.
To sa deje skrze Ducha Svätého. Tak prečítame kúsok, to je veľmi známe slovo, v ktorom sa skrýva akoby taký obsah viery. Že keď chcete mať taký motív niečoho, o čom budeme možno ďalej hovoriť, keď budeme hovoriť o aj slove, svätej omši a tak ďalej, tak keď chcete mať taký motív, akoby motív znamená nejakú víziu, že čo máte hľadať, na čo sa máte zameriavať, keď sa modlíte, na čo sa máte zameriavať, keď čítate to slovo, na čo sa máte zameriavať, keď ste na svätej omši a idete na sväté príjmanie. Svätý Serafím z Osarova to povie takto. Svätý Serafím z Osarova je veľmi zvláštny ruský pravoslavný svetec, ktorého niekoľkokrát citoval aj Jan Pavol II a majú ho katolíci veľmi radi, hoci bol Rus a pravoslavný. Čiže nie je ani z našej kultúry, je veľmi, veľmi vzdialený, ale veľmi obľúbený v našej katolíckej kultúre, svätý Serafím z Osarova. Svätý Serafím z Osarova, keď za ním prišiel človek, ktorý bol chorý na sklerózu multiplex, mal 21 rokov, bol to nejaký študent motofilov a prišiel za ním do kláštora, nevedel ani dobre chodiť, lebo bol chorý a keď vstúpal do jeho cely, svätý Serafím povedal, že viem, čo hľadáš. Ty si už dlho kladieš otázku, čo je cieľom kresťanského života. A ja ti poviem, ubohý Serafím, čo je cieľom kresťanského života, lebo mnohí už ti hovorili, čo je cieľom kresťanského života. Mnohí už významní ľudia ti hovorili, že musíš chodiť do kostola, musíš robiť dobré skutky, musíš sa modliť, musíš sa postiť. A ja, ubohý Serafím, ti hovorím, toto všetko nie je cieľom kresťanského života. To sú len prostriedky. A hovorí, cieľom kresťanského života je získať milosť Ducha Svätého. Hej. A on sa ho vtedy pýta, že a jak to mám urobiť? Jak to mám urobiť, že dobré skutky viem, ako mám urobiť. Do kostola viem, ako mám ísť. Modliť viem, ako sa mám, ale jak mám získať milosť Ducha Svätého? A svätý Serafím hovorí, že vieš, ja keď som bol podnikateľ s bratom, lebo svätý Serafím predtým obchodníka robil, než išiel za pustovníka. My keď sme s bratom podnikali, tak sme podnikali preto, aby sme urobili zisk. Nepodnikali sme preto, aby sme podnikali. Podnikali sme preto, aby sme získali zisk. Tak musíš robiť aj s Duchom Svätým. Musíš robiť veci tak, aby si získal Ducha Svätého. Musíš sa tak modliť, aby si získal Ducha Svätého. Nesmieš sa modliť len preto, aby si sa modlil. Hej. To znamená, kedykoľvek robíš niečo, či sa modlíš, alebo postíš, alebo robíš dobré skutky, rob to s vedomím, aby si získal korunu spravodlivosti, aby si získal milosť Ducha Svätého. To znamená, že maj túžbu po ňom. Páter Raniero Cantalme sa to tak povedal, že keď ma chytí taká túžba po Duchu Svätom, idem sa modliť rýchlo. Hej. Čiže maj po ňom túžbu. Čiže on hovorí, že tým cieľom kresťanského života tu na zemi je získať milosť Ducha Svätého. On potom mení všetko. Hej. On dáva zrazu, keď my tu teraz hovoríme niečo o náboženstve alebo kontraste viery. Samozrejme, že my nechceme teraz všetko zotrieť, nejaké zvyky, kostoly, umenie. Nemusíme to zotrieť, ale potrebujeme, že sa nespoliehame na to, že to robíme, že to máme, ale že máme vieru, ktorou sa otvárame Bohu, aby Boh bol v nás. Môže to vyzerať tak, niekedy ešte, keď som bol bohoslovec, som bol v Skokovech v Prahy, na takom seminári o evangelizácii. A bol tam nejaký Jardo z Čiech, Jardo, ktorý bol rozvedený, potom si zobral jednu ženu, kresťanku, s ňou mal 2 deti, potom sa obrátil, čiže už sa nemohol vrátiť do toho spôsobu života, tak žili tak, že mali neplatné manželstvo a boli spolu na tom seminári, ktorý bol jeden turnus pred tým, kde som bol ja. Čiže ja som tam prišiel v nedeľu po obede, oni tam nedeľu do obeda odchádzali, ale ten Jardo s tou manželkou ostali aj na ten druhý týždeň, lebo Jardo zažil taký otras s Bohom, že ho nemohli ani odviezť domov. Jardo mal krvácanie do žalúdka, lebo bol alkoholik. Žena ho tam zobrala a Greg Trainor z Floridy, ktorý sa za ňoho modlil, ktorý už potom odišiel, lebo on ten druhý turnus nemal, tak jeho zložilo na zem Božia moc.
On sa tam pol dňa po zemi zviechal pod tou Božou mocou a potom bol uzdravený. A Jardo bol potom taký, že keď sme mali spoločné modlitby, tak keď Jardo prehovoril, všetci stichli, lebo v ňom ako keby bolo to slovo z takej autority, ako keby on teraz toho Boha videl. To robil Duch Svätý. Jardo bol, oni hovoria, to je nič. Keby ste ho videli včera, okolo neho len niekto prešiel takto s ružencom v ruke a on keď videl kývať sa krížik, už bol vo vytržení, už bol v blaženosti, tak čokoľvek videl a sa týkalo Ježiša Krista, hneď bol v tranze. Potom ešte tú chvíľku. Hej. Čiže to robí Duch Svätý. Hej. Čiže my nepotrebujeme teraz upratať cirkev, povyhadzovať veci, zmeniť. My potrebujeme prijať viac Ducha Svätého a to vždycky skrze vieru. To znamená, že sa mu nejako otvárame. Tak je tu zase tá situácia, ktoré, to bol taký úvod k tomu, čo som chcel povedať, že, ktorá je takou víziou, že na čo sa máme zamerať. O čom svätý Serafim hovorí, že získať milosť Ducha Svätého. Pán Ježiš hovorí toto. Nechcem to celé čítať, lebo je to dlhé. Pamätajte si, keď Ježiš prišiel do Samárie a sadol si na Jakubovú studňu. To si pamätajte. Prišla Samaritanka a Ježiš hovorí, daj sa mi napiť. A oni mali studne. Studne boli tak, že sa vykopalo hlboko a potom presakovala spodná voda, ktorá nebola veľmi kvalitná, lebo to bolo ako také kalné trošku. A niekde Jeremiáš na nejakom mieste hovorí, že tento ľud opustil prameň živej vody a namiesto toho si vykopal cisterny. Hej, čiže pramenitá voda je živá voda. Keď poviete v Rusku vodka, tak to sa myslí živá voda. Keď poviete v Škótsku whisky, tak sa myslí živá voda. Ale keď poviete v Biblii živá voda, tak sa myslí pramenitá voda, ktorá vyviera, ktorá je stále čerstvá, ktorá není nazhromaždená do rezervy, ale ktorá stále čerstvo vyviera. A tá pramenitá voda, tá živá voda je často obrazom života, ktorý dáva Boh. Hej, čiže musíte mať tú predstavu, že život s Bohom nie je niečo, čo sa niekde nahromadí a niekde sa uskladní, ale život s Bohom je niečo, čo má stále v sebe nejaký pohyb. Je stále dostupný na novo. Ježiš hovorí, že každý, kto sa znovu narodí, je to ako keď počujete šum vetra. Neviete, odkiaľ prichádza a kam ide, ale počujete ho, že je tam. A tak je to s každým, kto sa narodí z ducha. Čiže Ježiš hovorí tej Samaritanke, toto je tá vízia, ktorú si zapamätajte, to je v kapitole 4, si to potom prečítajte, svätý Ján, Evanjelium, hovorí toto. Ako si môžeš ty, Žid, pýtať vodu odo mňa Samaritánky? Židia sa totiž so Samaritánmi nestýkajú. Ježiš jej odpovedal. To je tá vízia. Keby si poznala Boží dar a vedela, kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, čo ona nevedela. Ty by si prosila jeho a on by ti dal živú vodu. A ona potom hovorí, Pane, daj mi, aby som už tu viac nemusela čerpať. A on hovorí, kto príjme túto vodu, ona sa stane prameňom prúdiacim do večného života. To hovoril o duchu. Zoberte si toto, že keby si poznala Boží dar. Na inom mieste povie apoštol Ježišovi, že Pane, prečo chceš dať Ducha Svätého nám a nie svetu? Ježiš hovorí, lebo svet ho nevidí ani nepozná. Tak ho nevie prijať. Vidíte? Keby si poznala Boží dar. Čiže my musíme vedieť o tom, čo pre nás pramení z viery v Krista. Čo pre nás pramení z viery v Krista? Život, ktorý dáva Ježiš, večný život, ktorý dáva, Duch Svätý, ktorého dáva. On povie na jednom mieste, že kto verí vo mňa, nikdy nebude žizniť. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude hladovať. Kto verí vo mňa, nikdy nebude žizniť. Toto si zapamätáte a si poviete, Bože, mám depku dneska. Som na tom zle a zrazu Ježiš hovorí, kto verí vo mňa, nikdy nebude žizniť. To ťa musí prebrať. Si povieš, wow, Ježiš, musím ísť k nemu. Musím si rýchlo niečo pozrieť v písme. Musím sa rýchlo začať nejako modliť. Možno potichu, šeptať alebo niečo, ale sústredenie. Lebo on je život. A už ideš tam. Čiže
keď sa zamotáš a začneš riešiť, nemám toto vyriešené, tento človek mne odpovedá, táto dcéra sa pokazila, tento manžel je zlý, keď začnem nad týmto rozmýšľať, Satan ťa ubíje až na dno. Ale keď začneš si uvedomať, že čo je vlastne Božím darom, keď v Neho verím, je to Jeho kráľovstvo, je to Jeho láska, je to Jeho život, je to Jeho duch, Duch Svätý. A on vtedy hovorí, že ako môžeš, nestačí len keď poznáš Boží dar, musíš aj vedieť, kto je ten, čo sa s tebou rozpráva. To znamená, kto je Ježiš, lebo on ti to môže dať. On je tá brána. On je tie dvere. On je tá cesta, ktorá tam vedie. Hej. To je to, čo Ježiš povie, že plniť Otcovú vôľu. Hej. On je tá vôľa. Hej. On je ten, koho Otec poslal. On je ten, bez koho nikto nemôže vstúpiť do toho kráľovstva. On je ten, ktorý povedal, že kto neverí v Syna, nemá ani Otca. Hej. A on hovorí, keby si vedela, kto je to ti hovorí, daj sa mi napiť. Ty by si jeho prosila. Vidíte, je tam zrazu taký proces, že ty prídeš do takého bodu v srdci, že ti je jasný, kto je Ježiš. A vtedy tá viera sa k nemu obráti a zrazu vieš príjmať tú živú vodu, ktorú dáva. Čiže technicky poviem, čo musíš robiť, musíš ísť k tomu slovu. Zober si to slovo. Zober si to evanjelium. Zober si nejaký Pavlov list, trebárs. Zober si niečo zo Starého zákona, keď chceš, možno nejaký žalm, alebo knihu Prísloví, alebo knihu Sirachósina, ale vždy si zober evanjelium. A vždy pozeraj, čo hovorí Ježiš. A vždy si pri tom zotrvaj. Vždy sa snaž nazerať na to. Nesnaž sa to pochopiť ako filozofiu. Snaž sa to akoby vstrebávať do seba. Meditovať nad tým. Slovo meditovať neznamená v zmysle nejakom takom analytickom. Meditovať znamená to, čo sa hovorí o Panne Márii, že ona keď počula tie slova, premýšľala o nich vo svojom srdci. To znamená, stále ich mala na pamäti, čo tie slova sú a čo tie slova, ktoré niekto prehovoril, čo oni znamenajú pre mňa. Držala ich, premýšľala o nich. Dokonca v jednej knižke, už neviem presne, u koho som čítal, že z židovského hľadiska slovom, ktoré v latinčine sa povie, že meditovať, meditáre, znamenalo potichu mrmlať. Židia nemali taký spôsob, starovekí ľudia nemali taký spôsob, okrem Grékov, meditovania, že by premýšľali ako filozoficky, ako keď sa nejaký filozof dal zavrieť do súda, aby lepšie mohol premýšľať. Hej? Židia neboli ako Gréci. Čiže my sa musíme naučiť proste k tomu slovu prichádzať. Nemusíš ho filozoficky pochopiť, ale znovu sa k nemu vráť, znovu ho čítaj, znovu si ho možno nahlas potichu pre seba šuštaj, povedaj a premýšľaj zase nad ním. A to slovo nejakým spôsobom vsakuje do tvojho srdca. A Duch Svätý môže cez to slovo zrazu ti ukázať, kto je Ježiš a ty nejakým spôsobom siahneš po ňom vierou. A Duch Svätý tak viac môže prichádzať. Môžeš zrazu s vierou tie veci sa modliť. Keď to v nás není, keď to je len v hlave, možno v tom, ja to niekedy tak hovorím, že viera je to, keď sa ty stotožníš s tým. Viera je to, keď sa ty v sebe stotožníš, že s tým súhlasíš. To znamená, ty s niečím môžeš súhlasiť na povrchu rozumu. Napríklad, si chorý, čítaš niekde, že Ježiš uzdravoval, tak veríš tomu v hlave, že tak keď Ježiš uzdravoval, logicky je to, že tak keď sa pomodlím, mohol by som aj ja byť uzdravený. Hej? To je tá logika, čo majú deti, že zoberieš žirafu, dáš do chladničky, zavrieš. To je logika. Hej, ale to neznamená, že keď je to v tvojej hlave a tým tvoja hlava súhlasí, že to aj skutočne si s tým stotožený a veríš to, že to Ježiš môže urobiť alebo chce urobiť. A na to, aby si to veril, aby si sa s tým stotožil, sa to musí trošku akoby hlbšie vsiaknúť do teba tým prístupom k tomu slovu, že ťa to slovo nejakým spôsobom prerastie, až príde do nejakého bodu, keď si istejší, keď cítiš viacej, že máš k tomu vzťah a keď povieš Bohu, že Pane, verím ti, že teraz, keď sa budem modliť, ty niečo urobíš, čo je pre mňa dobre a nemáš o tom žiadnu pochybnosť v srdci. Tvoje srdce je naplnené tým slovom, je stotožnené s tým slovom. Nie len tvoja hlava, ktorú si počul niekde a si to zachytil a s tým súhlasíš. Lebo my s veľa vecami súhlasíme. Ale to nestačí, že s tým súhlasíme. Musíme tomu veriť. Tak toto je tá cesta. Preto povieš, že keby si poznala Boží dar, ona nepoznala.
ale za chvíľku poznala. Ježiš povedal nejaké prorocké slovo o nej. Hovorí, zavolaj svojho muža. Hovorí, nemám muža. Vidíš, mala si 5 mužov, ale tento není tvoj muž, je to len druh. A už bola na Mekole, videla, že Ježiš má nejaké nadprirodzené poznanie a už zrazu bola nejakým spôsobom s tým stotožnená. Takže ty to nadprirodzené poznanie dopracuješ sa k nemu, keď pozeráš do toho slova a ty zrazu vidíš v tom slove, poznáš, kto je Ježiš. Prikloníš sa, pripútaš k nemu a otvoríš mu srdce. Tak sa pomodlíme krátko. Ty poznáš naše srdce, Pane. Ty poznáš naše boje, zápasy, sklamania, veci, ktoré sme veľakrát skúšali a neboli tak, ako sme si mysleli, že budú. Tak my sa ti znova odovzdávame. Veríme, že ty nemôžeš klamať, že ty nehovoríš veci, ktoré akoby presahovali všetky ľudské prisľúbenia, len preto, aby sme sa nimi zaoberali, aby sme o nich hovorili, aby sme nikdy k ním neprišli. Aby sme sa cítili, že veríme v niečo, čo nám preteká pomedzi prsty. Lebo jedine ty si istý, ty si zárukou. Tak my ťa prosíme, Pane, aby sme dokázali, aby v tvojej milosti sme dokázali ísť za tými prisľúbeniami vierou v srdci, aby nás nevyrušovalo to, že možno teraz to není, včera sme to nezažili. Tak ti, Pane, odozdáme svoje bolesti, úzkosti, túžby, a prosím, aby si viedol naše srdce bližšie k tebe, aby si naplnil svoje prisľúbenia, o ktorých ty hovoríš, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Tak Pán Boh zaplať.